Veľmi silné emócie, veľké vyvrcholenie po viac ako 10 týždňoch, lebo tam je aj príprava a tak ďalej. Sme veľmi radi, že dnes tu môžeme privítať kráľovnú a kráľa tanečného parketu, Janku a Vilema. Vítajte a blahoželáme. Ahojte. Ďakujem. Tak čo, aký pocit? My sme sa teraz zapotili. Dobrý je to pocit, nie, Vildi? Veď povedz. Je to senzačný, bolo to pekný, takže... Vážime si toho, že to vlastně jsme mohli zažít a že to dopadlo tím, že jsme vyhráli, tak to je jenom taková bodka, protože celá ta lezdec byla letos úžasná. A ty si, keď to vyhlásili, ty si zavrela oči a ja som si tak povedala, teraz ide v hlave, že stalo to za to. Čo si si povedala? Vieš čo, mne išlo v hlave, neverím. Vôbec som si to nejak nevedela dať do systému, sa nevedela zaradiť, že to je proste fakt realita, ale je to realita, no. Je. No po dlhej dobe zase je to žena, zase vieš, lebo... Po dlhej dobe? Áno. Lebo vyhrávali muži, takže konečne je to žena a my sa z toho veľmi tešíme. A na druhej strane, Vilém, pre teba kvázi repete, úspešné repete, pretože vo finále si už bol, tesne ti ten titul unikol nejakým ubzikol. Spôsobom. Áno, ubzikol. Ubzikol pomedzi. Neviem v češtine, že aké je ekvivalent toho slovíčka, ale teraz tá satisfakcia definitívne prišla, evidentne. Je to tak bylo loni finále, ale proste, ja som sa minul ako aj ptal takhle tých kamarádov, jestli si pamatují, kolikrátky som bol loni a nikto neviedel, tak som si říkal, že to musíme zmeniť, aby to bolo první, pretože to si snad už budú pamatovať. No dobré, ale poďme od toho úplného začiatku. Aký bolo to vaše zoznámenie? Ja viem, už ste o tom veľakrát hovorili, ale predsa len. Keď ste sa prvýkrát nejak stretli a že OK, dobre, hneď to cvaklo, hneď to zapadlo, alebo ste si hľadali cestu k sebe? To si pamatujú presne. No, tak povie. Pretože ja som prišiel za Jankou vlastne, úplne ako, že sa seznámíme. Teď sa mi objevil tam v tých prostorách toho studia a Janka držala takhle kamerku, takže som videl kamerku a za ní malinkou roztomilo Janku, takže už som si říkal v ten moment, že to bude fajn. My sme si mali točiť akože naše prvé stretnutie a ja mám zlý telefón, proste starý so zlou kamerou, tak teraz, že preboha, že jak to pôjde do telky, teraz tie štvorčekový obraz, tak som si zobrala tú GoPro-ku. Ona tlačítkovi ešte. Išla si do nej. Tlačítkovi telefón. A ja si to tiež pamätám presne takto, ale musím povedať, že keď som sa dozvedela, že ide do tejto show, tak som mimoriadne chcela byť s Vildom, aby bol môj tanečným partnerom. Lebo? Sa ti to splnilo? Už keď tancovala so Zuzkou, tak celý ten jeho prejav, aj som mala pocit, že si veľmi rozumejú s tou Zuzkou a bol mi blízky aj jeho humor a celkovo také vyžarovanie. A keď som sa dozvedela, že teda tam idem, tak som si povedala, že je, mi neviem, keby to bol Vildo a teda aj je. Ja trošku nabonzujem na Lenku, môžem... Pohnzuj. Á, pohode. Lebo sú isté veci, ktoré vidíme a sú isté veci, ktoré nevidíme. A teda Lenka tým, že bola súčasťou aj toho štábu, ktorý teda dennodenne tam s vami, každú nedelu tam s vami bola, tak trošku za kulisy. Tak presne, Vilém, na teba mi hovorila, že naozaj, že ty si taký showman, ty si taký úplne v pohode. Neviem, či to všetci diváci videli, akože bolo to vidieť aj pri komunikácii, že naozaj, že evidentne to tam je. Si to aj ty teraz potvrdila. Je, Vilda je podľa mňa obrovský showman. Ja si myslím, že celú nedeľu od rána všetkých zabával. Neviem, kde na to berie energiu tento človek. Niekomu už tolik ne, třeba. Niekomu... Už si príliš starý, už... alebo čo? Ne, niekomu to třeba neprišlo tak zábavné, jak třeba mne konkrétne, ale ja som sa bavil rádom. A to nevadí, treba ísť cesto. Vilda stále razí a ide proste cesto, keď mu to niekomu prípada trápne, Vilda aj tak ide. Ja sa tak zasmiel a řeknu, to je konec tipu, oni... A vy ste sa vôbec niekedy pohádali? Akože v maskerni to tak nevyzeralo, ale počas týždňa, keď ste trénovali. Asi ne. Mm-mm. Asi ne, tak samozrejme, že když trénujeme každý deň niekoľko hodín, tak proste furt nemáme úplne nejlepší náladu, třeba ako teďka v Teleráme, že sme takový radosní. Že sme úplne šťastní. Wow. Takže když třeba řešíme nejaké ty taneční kroky, ktoré sú náročné a učíme sa tú techniku a nejde to třeba hned, no tak... Sme takový trošku ako, že jej dali to, ale určite ne. Páči, ešte mi nedošlo, že už je to za ním, vieš, že ešte stále sa učia a tak ďalej, ešte v tom prítomnom čase hovoríš, to sa mi páči. Včera mi napísal správu, že Janka tak 18.30 dnes akože máme tréning. Povedal, že v žiadnom prípade. Ale ja by som chcela na margo tých konfliktov povedať, že Vilda, aj keď som bola nejak nervózna alebo zdutá, mi sa na ňom hrozne páčil, že on išiel cesto, že on to proste vôbec úplne ignoroval, neriešil, že dobre, tak ideme a nevšímal si to. A takto by to asi malo byť, takto to aj bolo. Tak společným cílem bylo zatancovat v neděli co nejlépe. Mm-hmm. Takže takový ty prostě, že se trošku nějak jakože nezhodneme na něčem, tak to bylo úplně jako nepodstatný na tom konečném výsledku, takže jsem říkal, pojďme dál, jdeme to řešit, je to vlastně to nejlepší a
Myslím, že to bola správna taktika. Bola. Ty si Jani niekde spomenula v nejakom rozhovore, ale si často teda o tom hovorila, že ty máš pocit, ako keby si omladla pri Vilemovi. Čo je vtipné, ale teraz, keď sa na vás pozerám, je, vyzeráš 15-ročná. Je naozaj, ale ty... Ale tak vnútorne. Ešte mesíc a Janka by bola úplne roztomilý. Ale to čo je, fakt vyzeráš, akože sa dostávaš do toho pubertálneho veku ešte len, vieš? Tak cítim. Tak cítiš, hej? Tak v čom to omladenie, alebo teda ten pocit, že som omladla, ako sa to prejavilo, alebo ako to prebehlo? Stále hovoril, že Janko, ty tančíš ako za mladí, tak to bolo strašne smiešné, ale... Som říkal, rozjedem to jak za mladá. Rozjedeme to ako za mladá. Okay. Víš čo, asi tým tancom, že to je pre mňa skôr taký iba vnútorný pocit, že keď človek každý deň tancuje a je taký ako veselý, tak iba tak duchovne mám pocit, že som tak omladla, tak samozrejme v mojom veku to nie je ešte ako keby... Ale vieme, ako viete, si to myslela. Ako som to myslela. A nám sa páči vaša harmónia, ako to s vami ladí. A to bolo vidieť aj na televíznych obrazovkách. A práve preto sme si pre vás pripravili taký kvízik. Ako veľmi sa poznáte, zoberte si lopáriky. Zoberte si cápačky, sú tam vaše podobizne. Takže otočíte tú, ktorú si budete myslieť, že teda je charakteristický ten dotyčný pre tú odpoveď tej otázky alebo na tú otázku, ktorú položíme. Lenka začne. Jasné. Nech sa páči. Kto viac rozpráva z vás dvoch? Asi ja. Ale potom som bol na tréningu, kde ja som vlastne akoby vyučoval tie kroky, takže ja. A to len kvôli tomu, hej? Áno, ale by to bol taký vysiel stichol. Lebo byť viac ukecaný ako herečka, to musí byť teda mimoriadne náročné. Musím hodne piť vodu, aby mi... Aha, okej, dobre. Tak toto máme jasné. Kto viac mešká? No to je taká otázka, že... Takto, my dva asi v skutku nemáme čo vyčítať. My sme sa dohodli na tréning o 10:00. Jeden z nás prišiel vždy 10:30, druhý 10:45 a začali sme 11:30. Okej, dobre. A zase som je takou pohodu. Takže... Čiže recept na víťazstvo v Let's Dance. Chodí pozdne. Chodí si, kedy chcete. To ty môžeš. Ja, no, super. Kto má väčšiu tendenciu sa pohádať? Ani jeden. Ani jeden. My k tomu nemáme sklony, až by som povedala. To je fantastické. K konfliktom, že? Dobre. No, tak na čo? To je strata času. No. Výborné. To sa potom úplne rado spracovať. Mm-hmm. Keď sme sa pozreli aj na tie zábery, ja som aj hovoril, že vy vyslovene ste lietali po tom parkete. Jani, aj ty, akože fakt na to, že nie si profesionálna tanečnica. Ale tam tá otázka mierí, že... Ona kto? Je neprofesionálna tanečnička. No tak áno, už teraz, hej. Už teraz ale na súťaž, presne. Áno, teraz už, dobre, ale každopádne, kto podľa vás má rýchlejšie nohy? Tak určite Janka. Podľa mňa Vilda. Janka. Janka má šicí stroj, takže určite Janka, áno. To je proste, niekdy úplne si říkal, tyjo... Že až tak zbytočne rýchle, niekedy nie. Říkal, tyjo, za to vyhral pokutu, jak je to rýchly, akože. Fakt, ona těma nožkama tak jede. Nevím, jestli je to tím, že jsou takový malinký, že vlastně to je lepší, ale... Čo já vím, štandardno, je teda, no dobré, tak ale, okej. Okay. Ona má větší boty, ona to nožka je dobrý. Já mě končí tu, víš, to. Ne, čiže v dětském kupuješ. Janka má opravdu... A ty to jsou z dětského. Ale no, tak výborné. Janka má opravdu rychlé nožky, jako... mohl jsem stavět ty figury takový, jako dynamický. To bylo fajn. Kto rychlejšie toho druhého rozosmeje? Dala som teba, tak, Vildo. Ja dám Janku. Ale nemusíš dávať... Tak sám sa mi nerozesmiem. ...zo slušnosti. Niekdy i to. Ale Janka má pravdu. Ty si taký typek, že ty prídeš a tá... Ty máš vždycky nejaký šprím pripravený. Ja si vždycky po večere ešte tu vtip.sk, aby si to dal hodiť. Aby si bol naplnený. Ale jednou sa stalo, práve na tréningu, že Janka četla v tej stejnej stránke, takže už to znala tie vtipy. No a posledná otázka, trošku improvizuje. A ja ešte potom dám, takže predposledná. Dobre, tak komu bude viacej chýbať celý tento... Celé to šialenstvo okolo Let's Dance. Tak i mne. Obom nám to bude chybieť. Ale no, myslím si, že asi mne. Lebo Vilda predsa len tancovať ešte bude môcť a bude mať aj s kým, ale ja asi nebudem mať s kým. Takže mne akože asi ten tanec a ten... A Romča má čas zítra na tréning. Ale neviem. Čo zítra? Už dnes? Ja by som sa o tie nožky bál, vieš, lebo ešte by sa viacej skrátili po tom našom stretnutí sa, vieš. Mám taký pocit, lebo onuvreté prsty to veľmi rýchlo odpadalo. Ale myslím, že obom nie, že taký ten režim aj mne veľmi to vyhovovalo, že to bolo veľmi pravidelné a veľmi intenzívne, čo sa podľa mňa pri každodennej práci už potom ako keby nedá, takže myslím si, že ale obidvom to bude chýbať. A hlavne navzájom si budeme chýbať, že? Že nebudeme vydať každý deň, Vilda? Bože. Čo budem delať? Ja neviem. Je to krásne. A ja tam teda poslednú otázku musím povedať, že za mnoho ľudí, ktorí sa ma včera pýtali, hlavne na Janku, že ty si s Gabikou kamarátka. Mm-hmm. Ako ste to celé prežívali? Teda, lebo boli ste v konkurencii. Vieš čo, boli sme v konkurencii, ale aj včera to tam bolo niekoľko, teda predvčerom niekoľkokrát povedané, že sme to tak nevnímali. Mm-hmm. My sme to práve naopak vnímali ako
veľkú spoluprácu a koľkokrát sme sa stretli na tej šatni a si vždycky aj povedali, že čo sa nám na generálke páčilo, čo by sme mali zlepšiť a sme sa pýtali jedna druhú na názor a takto sme sa podporovali. A čiže v žiadnom prípade nejakú konkurenciu. Ešte včera sme si napísali dokonca správu, že musíme ísť na kávu a to celé rozobrať do detailov, že čo sa vlastne udialo, čím sme žili tých niekoľko týždňov, takže o konkurencii by som vôbec nehovorila, ale pri nikom z nás, medzi nami, či už to boli vy ako profesionálni tanečníci, alebo my ako teda tí amatéri, že skôr to bolo, sme sedeli a pozerali sa, že čo je dobré, čo je perfektné, a fakt sa chválili a veľmi, veľmi skôr podporovali. A koniec. A koniec. Tak vám gratulujeme. Ja iba musím podotknúť, že podľa mňa tá trofej je asi ťažšia ako ty. Ja si to tiež myslím. Keď som ju dostala v nedeľu do rúk, myslela som, že s panikárima niečo sa udeje. Tak je ťažká. Môžeme sa podívať, zaujímavé, ono je to opravdu veľký. Akože fakt je to veľký. Áno, áno. Tak teraz ma nevidno. Je to robustné. Tak ale vieš, tak dostáva to len kráľovná a kráľ v tomto konkrétnom prípade. Budete si to striedať? My máme, my sme dostali, nie? Každý svoju. Každý svoju. Super. Ja si ju vystavím. Aj toto ich bude spájať už teraz komplet celý život. No sme radi, že tu dnes... Musím meniť tie trofeje. Ste boli, ale vám želám ešte raz. Užívajte ešte stále, idete na tej vlne. Ďakujeme všetkým televíznym divákom, že aj vďaka ním tu môžeme sedieť v tomto telerade. Takže ďakujeme.